měl nebo měla jsi vztah s někým z bývalých účastníků Love Islandu? Tak dvojka. Nebo ze všema. Můžeme otočit? Ne, nikdy. OK. Srdiečko si dal. Víťazka prvej série Love Islandu, Laura Chrebetová. Je to vlastne žena, s ktorou som mal jeden jediný vzťah v mojom živote. Najdlhšie. A skončil sa vlastne Love Islandom z jej strany. Fakt? Nie. Wow. Ne. Wow. Počkaj, čiže dôvodom vášho rozchodu bolo to, že ona ide na Love Island. A ty si tam prišiel. To je piči. Takže můžu se tě zeptat? Okay. Myslíš si, že přímo ta osoba, kterou jsi zmínil, nehledala tak třeba úplně lásku, ale slávu, když třeba lásku mít mohla, anebo byla jenom nespokojená z určitého důvodu ve vašem vztahu? Aby som to nejak zostručnil, ale zároveň bol presný. Náš vzťah, ako som spomínal, trval už od nejakého tínedžerského veku. Okay. Urobili sme veľa hlúpostí, ja voči nej, ona voči mne. Naďalej sme proste boli v tom vzťahu. A stalo sa to tak proste, že ona dostala nejakú ponuku, alebo či sa prihlásila, to už asi konkrétne neviem, do Love Islandu, tak proste išla sem. Ja som konkrétne sa nezaujímal o to, že čo je to, ako to je, ja som to bral, že to je nejaká show. A proste bral som to tak, že je to pre ňu veľká príležitosť sa posunúť v živote ďalej. Tak som jej dal tú možnosť a nenamietal som. No a to sa mi stalo úsudovým a nejakým spôsobom som na to doplatil a z Vily sa vrátila vlastne už ku niekomu inému a nie ku mne. Ale počítal si s tým, že sa k tebe vráti potom? No jasné, tak jej posledná správa bola, že príde za mnou do Švajčiarska. Keď odchádzal vlastne z hotela sem. Konec koncov sú spolu šťastní, sú spolu, prajem im to a dlho som sa z toho spamätával. No, nedivím sa. A za tú dobu, ako som aj vám spomínal, že proste som podľa mňa dosť dospel za tú dobu, za čo som tiež celkom vďačný, hej. Takže určitým spôsobom som za to rád. Trvalo mi dlhšie, kým som sa s tým nejakým spôsobom vysporiadal, ale teraz som s tým absolútne v pohode a myslím si, že som ready na to budovať niečo ďalšie. Vôbec som nečakal, že budem v tejto situácii. Nebol som vôbec rozhodnutý, keby takáto situácia príde, koho konkrétne by som si vybral, či už to je ktorá z vás, lebo vedel som, že Domča a Dušan skončia spolu. A keďže s Carol som mal možnosť sa dneska porozprávať, počul som také slova voči mojej osobe, ktoré som nepočul vlastne od žiadnej, vlastne ani od Domči, tak bolo by voči nej nefér si nevybrať ju. Takže si vyberám Carol. Carol, sorry. Tak Carol, můžeš jít k Danovi. Carol, co na to říkáš? Vůbec jsem to nečekala. My jsme s Danem měli jeden rozhovor, kde mi řekl, že vlastně sympatie moc necítí a možná na mě změnil pohled, ale strašně si toho vážím. Děkuju ti, ale chápu taky, že je to na základě toho, že já od začátku, co Dan přijel na švýcarský piknik, jsem o něm hovořila tak, že je to vyzrálý, inteligentní muž, tak nevím, zda je to tím, že sympatie se ke mně vzbudily v něm, anebo tím, že mi chce svým způsobem poděkovat za mé vlídné slova. Anet, co cítíš právě teď? Tak nemůžu říct, že bych s takovýmhle scénářem nepočítala. Mrzí mě to, že vypadám vám takhle brzo a nikoho jsem tu nepoznala. Tak pojďme si říct, že nikdo nechce jít domů jako první. O to je tvá pozice těžší. Takže chápu, naprosto respektuju ty pocity. Je něco, co chceš ještě říct tady u ohniště přede všemi? Všichni jste úplně úžasný. Sešli jsme se úplně skvělá parta, takže určitě mi všichni budete chybět a budu vám fandit, ať se jí najdete lásku. Toto už je tretíkrát, to už není náhoda. Čo by si ma vyťahla.
Já jsem si... Počúvaj, ty ideš po mne jak po Odinám. Cože, to ne... Prosím! Otravou tě? Nie. Hezky. Tak jak to cítíš s Anet? No, mám takú, že jakýby misku váh, hej. OK. A na tej jednej strane v podstate mám, že štýl tvojej povahy, to, ako sa nejako prezentuje, že si energická, že sú tam sympatie, tmavá láska, blablabla, hej. Na druhej strane mám fyzický vek. Nie mentálny. Lebo ten mentálny je zase na tej druhej strane. A stále proste ťa nepoznám natoľko, aby som to mal, že buď, Tak, vieš, že stále je to nejak tak, že vyvážené. OK. A takisto nepoznám Anet natoľko, aby som teraz tomu nedával šancu, vieš, ju spoznávať. Ja neviem. Ja som zmetený momentálne strašne. Myslím si, že je škoda, že nejsme spolu v páru, protože nedokážu ti ty moje hodnoty jinak, než takhle jako především, což se chovám úplně jinak, než v páru. Ja to úplne chápam, že keby má byť teraz voľba, tak a budete tam sedieť obidve, tak by som si skoro vybral Anet. Hej. Fakt jo. Já si myslím, že mu můžu ukázat mnohem víc sama sebe, když budeme spolu v páru, než když on bude v páru s Anet, bude všechno dělat s ní, ale se mnou se bude bavit celý den.